Milé dámy a pár pánov, ktorí verím, že sú tu dobrovoľne. Ja vás vítam na tomto krásnom mieste, ktoré mne veľmi prirastlo k srdcu a keď vznikla táto myšlienka, tak vlastne Ekorezort Vendelin bol naozaj hneď prvým miestom, ktoré ma napadlo, že by som túto akciu spravila. A ja ďakujem tebe, Veronika, že ty si veľmi náklonná takýmto nápadom. Ja si myslím, že my dve sme v mnohom rovnaká krvná skupina. Môj manžel to volá názvom Lucia a jej uletené nápady. Čiže toto je teraz taký môj uletený nápad, ale naozaj vy viete, že ja som gynekologička a takéto akcie teda nespadajú úplne do náplne mojej práce. Ale niekde v čase puberty sa zrodila myšlienka, že som sa chcela venovať žurnalistike a uberať sa aj takým smerom, ale pamätám si, keď raz moja teta, ktorá je tu účastná a srdečne ju vítam, prišla z Bratislavy, kde sa rozprávala s jedným novinárom a on jej povedal, že pokiaľ sa rozhoduje medzi medicínou a žurnalistikou, tak jednoznačne medicína. Tak som si vybrala medicínu, čo samozrejme je práca, ktorú ja milujem, ale niekde tu vnútri stále driemal ten sen usporiadať niečo takéto a ja verím, že budete spokojní. Takže Veronika, naozaj veľké ďakujem za to, že mi aj ty pomáhaš plniť moje sny. A chcela by som privítať môjho dnešného hostia. Mnohé ju ako herečku poznáte, ale možno neviete o tom, že v minulosti pracovala aj v kvetinárstve alebo dokonca ako čašnička na kúpalisku. Je to žena, ktorá miluje dobré jedlo a príbehy so šťastným koncom. A jej životným krédom je, že mienka o sebe je vysoko návyková. Dámy a páni, Zuzana Vačková. Ahoj Zuzka, vítajú nás a myslím, že sa môžeš posadiť. A ja teda veľmi pekne ďakujem aj vám, že ste sem prišli. Ďakujeme vám za trpezlivosť. Začíname trošku neskôr, ako bolo v pláne. Ale je to spôsobené tým, že na takejto veľkej akcii pred takýmto krásnym publikom sme s ľudskou prvýkrát takto z očí v oči. Už párkrát sme boli online cez Instagram, raz sme sa stretli na takej jednej menšej akcii v jednej kaviarni v Bratislave a tam z toho nášho rozhovoru vyplynulo, že skrátka toto musí pokračovať. Tak verím, že aj vám sa tento dnešný večer bude páčiť. S ľudskou sme predebatovávali na začiatku, že teda veľmi radi by sme boli, aj keby ste sa neostýchali a keby ste nám trebárs aj položili nejaké otázky, niečo, čo vás zaujíma. Tak ja verím, že kým my rozprúdime túto debatu, tak vy stratíte ostých a ak budete na niečo zvedavé a zvedaví, milí páni, milé dámy, tak naozaj príde k takému peknému dialogu, pretože je to úplne iné, keď nám píšete nejaký komentár alebo nejakú správu na sociálnej sieti. A dnes je ten deň, ten výnimočný okamih, že sme tu osobne. Tak to prosím vás pekne využite, pretože ono to nie je len pre vás, ale je to aj pre nás, pretože vaša spätná väzba je pre nás nesmierne dôležitá a to, že ste tu v takomto veľkom množstve, je pre mňa už v tejto chvíli nesmierne krásny pocit a ďakujem. Áno, ja keď som si pripravovala, že čo by som tak hovorila, tak ja som vlastne si uvedomila, že my dve vlastne pracujeme ako keby na taký home office, pretože naozaj väčšinou fungujeme na tých livekách na Instagrame a mne sa na tom veľmi páči, že vždy stačí byť oblečená od pasa nahor a dnes teda som to mohla poňať aj od pasa nadol. No, čo sa týka sociálnych sietí, tie nás dve spojili a ty si neskutočne aktívna, máš cez 250 000 sledovateľov na sociálnych sieťach. Keď sa to spočíta, áno, na všetkých tých, ktoré existujú, ale ono tie začiatky u teba aj u mňa boli v podstate také obdobné. Ja si pamätám, keď som bola na vysokej škole a prišla som zo stáže v Rakúsku a kamoška, čo tam bola so mnou, tak mi hovorila, že pošle mi fotky na Facebook
A tak ja akože áno, OK, tak pošli. Potom za nejaký týždeň som sa jej pýtala, nechcela som vyzerať za úplného blbca, že teda, či mi ich poslal, on, že áno, že na ten Facebook mi ich pošle, ale že aký mám nick. No a ja teda vtedy som nebola veľký vyznávač internetu, tak som nevedela, čo je nick, čo je Facebook. Takže som si to pekne musela vygoogliť a teda Facebook som nemala a vlastne až na základe toho, že som chcela, aby mi prišli fotky, tak som si založila Facebook a ja mám pocit, že u teba to bolo nejak tak obdobne. Áno, ja mám sociálne siete iba kvôli Kristine Tormovej, lebo tiež mi chcela poslať fotografiu a povedala, že by ju pošle na Facebook. A keď som jej na tretej akcii povedala, ale ja nemám Facebook a tie fotky som fakt chcela, tak som si ten Facebook založila. Samozrejme, že som od neho stratila heslo a tak a Instagram som si založila len preto, aby som mohla dávať na Facebook pekné fotky a na Instagrame sa dali upravovať. A TikTok som si založila len preto, lebo som na Instagram chcela dávať videá. No čo vám poviem, je to celé zamotané. A v podstate je to jedna veľká náhoda. Spýtam sa vás, kto z vás má Facebook? Zodvihnite ruky hore. Dobre, bude jednoduchšie. Kto z vás Facebook nemá? Dobre. Kto z vás nemá Instagram? Dobre. Kto z vás nemá TikTok? Aj. Na to, aby ste ma mohli sledovať na TikToku, si musíte urobiť účet. Chcela som totiž robiť aj nejaké interakcie cez sociálne siete, ale veľmi sa teda teším, že ste aktívne a teda celkom by som sa potešila, ak by ste potom na záver, ak sa vám toto naše rozprávanie tento večer bude páčiť, keby ste sa s tým pochválili na sociálnej sieti, lebo ak sa vám niečo páči, hovorte o tom všetkým. Ak sa vám niečo nepáči, tak to pošepkajte potom nám. My sa veľmi radi z našich chýb poučíme. A som veľmi rada, že tu máme aj detských divákov, pretože tvoj svet je plný detí, tvoje zdieľanie je tiež plné detí a veľmi sa mi páči, že nie sú vyčlenené z tohto sveta ani dnes večer, ale že tu s nami sú. Tak toto džavotanie bude takou príjemnou kulisou, tak si na to láskavo zvyknite. Teraz trošku tak na telo ti poviem. Sociálne siete sú plné mladých ľudí. A stretávaš sa tam občas s takými komentármi, že ti ľudia naozaj povedia, a čo ty tu robíš, si stará, nikto tu na teba naozaj není zvedavý? Jasné, som stará chudera, nikto už o mňa nemá záujem a už po mňa ani pes neštekne. Toto sú také akože veľmi obľúbené komentáre, ale dnes som práve pridávala na ten TikTok, ktorý tu z vás má tak málo ľudí, nejaké príspevky a práve som hovorila mojej kamarátke Ines, ktorá nás tu fotí a točí a pomáha mi tiež zdieľať na sociálne siete môj život a tie krásne zážitky, ktoré mám. Som jej hovorila, niečo sa s tými ľuďmi pre Boha stalo. Ja som kedysi mávala toľko hejtov a teraz, že nič. Ale že nič. No a dávala som také video, ako sa chystám do opery. Tak to prišlo, lebo tam som teda asi brnkla na nejakú strunu, lebo aj som sa vyfešákovala, aj červený rúž, bol aj perly, aj čierne šaty. Tak už bolo, že som stará chudera a že teda, keď ma muž opustí, tak už mi zostáva len tá opera. No, čo vám poviem, milujem mojich hejterov, lebo je také veľmi pekné zvesenie z toho pomyslného piedestálu, lebo jasné, že človeku to tak mastí ego, keď na tých sociálnych sieťach pribúdajú tí followery. A propos, je tu niekto, kto ma ešte nesleduje? Tak pri východe budem kontrolovať vaše účty. Nie, tak akože je to veľmi príjemné, keď pribúdajú followery a keď vidím teda, že ten obsah, ktorý tvorím, a myslím, že to máme s ľudskou veľmi spoločné, sa vám páči. Ale teda aj keď príde takýto hejčík, tak je to také príjemné prebratie sa z takej tej seba obdivovacej bubliny a vtedy sa tak musím zamyslieť nad tým, že áno, naozaj akože už nemám 20 rokov, už ani 30, aj keď na to nevyzerám. Ani 40 a už ani 50. Budem o pár týždňov oslavovať 55-ku.
Ale ja si myslím, že človek má toľko rokov, nakoľko sa cíti. A že si o tom niekto myslí niečo iné, nám môže byť, ale že srdečne ukradnuté. Tak, to si povedala krásne. Ja som sa tej téme hejterov chcela ešte venovať. Neviem, či všetci viete, že kto sú to tí hejteri. Ja mám takú moju hejterku vernú, pani Zuzku, z hodou okolností sa tak volá. Ja to nie som. A ona mi veľmi rada píše, viete, že ja dávam také veci zo života a pani Zuzka teda ma sleduje, ale nestotožňuje sa s mojimi názormi. A ja si pamätám, že som dávala takú fotku, keď mi mladší syn behal po doske na kuchynskej linke. Samozrejme, ako taká recesia, že som ho tam postavila. Hej, neviem, či je tu nejaká mama, ktorá v živote nemala dieťa vyložené na kuchynskej linke. A ja som si tam tak odfotila kávu a teda, že keď si chcem vypiť kávu, tak dovolím všeličo. A pani Zuzka sa toho veľmi rýchlo chytila, že teda ako mu chcete vysvetliť, že keď tú kávu dopijete, tak už nemá behať po kuchynskej linke. A druhé bolo, keď som tam takisto dávala príspevok, že tie deti v určitej fáze vývoja s tou mamou naozaj chcú ísť všade. Úplne všade. A teda veľmi radi asistujú aj pri tej hygiene na WC. A pani Zuzka sa veľmi aktívne zapojila a povedala, že to teda neexistuje, aby jej deti išli s ňou na WC. Že oni si pekne satkajú na prach a ona im povie, že robí kako a oni vedia teda, že sú tam tedy tie baktérie a nemajú tam chodiť. No, ja by som mohla robiť kako, koľko chcem a moje deti to nepochopia, naozaj nie. A mne sa páčilo, keď si niekedy minulý rok v lete pridávala fotku, myslím, že si bola na Cypre a bola si tam v takých sexy plavkách s nejakým drinkom v ruke. A teda nejaká pani sa zapojila a vyslovene ti tam napísala, že sa nehambíš. Oni tí hejteri radi aj týkajú a proste idú na to zostra. Že sa nehambíš vystavovať s takým bruchom a ty si jej na to napísala nehambím a ešte som aj šťastná. Cate Blanchett hrala hlavnú rolu, hrala takú ženu po 60-ke, ktorá po smrti manžela sa rozhodne, že chce ešte zažiť vo svojom intimnom živote to, čo nemala možnosť počas svojho života, keď bola vernou manželkou, zažiť. A tak si spíše taký zoznam toho, čo by chcela v tej posteli robiť a vyberie si muža, ktorý ponúka tieto služby za peniaze, takého krásneho, mladého, urasteného mulata. Kto z vás videl ten film? Ďakujem. A je to jedna nádherná, je to taký chvíľami veselý príbeh, chvíľami taký veľmi citlivý a krásny a naozaj pojednáva o tej našej intimite, o tom, čo by sme vlastne chceli, aké máme túžby, ktoré sa nám nikdy nesplnia. A celé to je takou krásnou sondou do toho ženského vnútra. A ona samozrejme sa tam zapodieva aj tým, že či je to morálne, či má na to právo si proste zaplatiť takéto služby, keď vo svojom živote to nezažila. Že kto je tam vlastne ako keby ten, ktorý má menej bodov. Či je to ona, ktorá potrebuje tieto služby, alebo či je to on, ktorý sa predáva. Hej? Ale to tu nechcem riešiť. Celý ten film sa končí tým, že ona sa postaví nahá pred zrkadlo a díva sa na seba. Ja som s ňou videla niekoľko rozhovorov a že som povedala Cate Blanchett. Emma Thompson, prepáčte, áno, teraz mi to docvaklo. Takže Emma Thompson, prepáčte. A ona tam stojí pred tým zrkadlom a díva sa na seba, na to svoje telo, veď sme sa videli. Veď vieme, ako vyzeráme. A vieme, ako vieme vyzerať, keď sa vykrášlíme samé pre seba. Ale nevykrášľovať sa, stať tak, ako naozaj stojíte. Nevťahovať brucho, neschovávať druhú bradu, netváriť sa, že tie vrásky vlastne nemám a dať si okuliare, kľudne sa pozrieť na to, aké tie vrásky sú. A keď sa dokážeme prijať také, aké sme, a s hrdosťou a láskou sa na seba dívať, tak nám potom nemôže nič urobiť, keď nám niekto povie, ale ty máš brucho, ale ty máš tučné stehná, ale ty máš celulitídu, ale ty máš 2 brady, ty máš vrásky.
Pozri sa, čo mi napísali dnes. Aha. Si stará, už ti nič nepomôže? Áno, hej. To len tak som akože, aby sme teda mali rukolapný dôkaz. Čiže keď toto príjmeme, keď si týmto prejdeme, tak potom nepotrebujeme sundávať niekoho, kto mi dá nejaký hejt, lebo on v podstate napíše len pravdu. A že to napíše nejak nejapne, alebo že na to nie som zvedavá, tak to už je druhá vec, hej. A že to môže nepripraveného človeka zraniť. Áno, to je možné. Ale na to sa treba pripravovať, lebo ten svet tých sociálnych sietí, ale nie len ich, aj reálny svet. Deti sú nesmierne úprimné. Deti ti povedia pravdu, deti ti hneď povedia, prečo si taká tučná, prečo máš také smutné oči a tak ďalej, hej. Áno, ja si pamätám, keď sa ma kamoškina dcéra spýtala, ja som taká vysmiata sedela na kavičke, ona prišla za mnou a hovorí, teta Zuzka, prečo máš také smutné oči? A ja si hovorím, ona to vidí. Je to na mne vidno, aj keď sa tvárim, že to tak nie je. Takže my, keď to príjmeme a pochopíme, tak potom máme tých hejterov, viete kde? Vieš kde? V tvojej ambulancii sa na to dívaš často. Prepáčte, to bolo nekorektné. Obživila si mi jednu spomienku o tej detskej úprimnosti. Nebudem to konkretizovať, ale teda jedna známa mala u seba na návšteve malé dieťa a bolo to teda dieťa z rodiny. A tak ona si behla bez podprsenky, vôbec to neriešila a to dieťa za ňou prišlo. A proste ona tam bola bez tej podprsenky a sa jej pýta, že ty prečo máš na hrudníku jazvečie uška? Ja mám tiež podobnú historku, chcete? Dnes máme také tie päťštvorkové rodiny, že už sme tak všetci akože porozvádzaní a tie deti žijú akože chvíľu s mamou, chvíľu s otcom a od otca deti a od mamy deti. A mám kamošku, ktorá sa chvíľu starala o dieťa svojho partnera, ktoré mal on ale s inou ženou, hej? Také 5-ročné dievčatko a táto moja kamoška ležala vo vani a teraz to 5-ročné dievčatko vstúpilo do tej kúpeľne a uvidelo ju, ako teda leží nahá vo vani. Pozrelo sa na ňu, tak zúžilo oči a povedalo, a moja maminka ich má dlhšie. Čo viac poteší, povedzte? Nie, nad detskú úprimnosť. Ja ťa musím pochváliť, že ty vlastne v tom influencerstve si bola časopisom Forbes v roku 2022 dokonca vyhlásená medzi top 10 slovenských influencerov, čiže to naozaj nie je náhoda. Ďakujem. Šetrite si potlesk. V roku 2023 som tento úspech zopakovala. Wow! Ale ešte som nebola influencerkou roka ako ty. Wow! Ty ako 12-ročná si sa chcela zdokonaliť v slovenčine. A chcela si sa prihlásiť na gramatický krúžok a zhodou okolností si sa ocitla na krúžku dramatickom. A vlastne náhoda môže za to, kam sa ten tvoj život potom ďalej uberal. Jaká náhoda? Ja som bola blbá. Ja som nevedela, že je rozdiel medzi gramatikou a dramatickým umením. Chápete? No nevedela som to. Ako to 12-ročné dievča som proste, mi to nedocvaklo. A ja som sa teda prihlásila na gramatický krúžok a furt sme hrali len divadlo. A ja si hovorím, kokoskedy začneme rozoberať tú slovenčinu. Že mňa to akože, nie že by ma to úplne nebavilo, ale zase akože to nebolo to, kvôli čomu som tam bola. A potom mi pani vedúca Dobruška Nováková povedala, nech jej pomôžem odniesť nejaké veci do kabinetu a tam bol taký obrovský nápis, že dramatický odbor. Ja že Takže som pochopila a bolo mi blbé odtiaľ odísť, keď už som sa tam prihlásila, nechcela som sa priznať, že som nevedela tento rozdiel. Vtedy prišiel pán režisér Štefan Uher a hľadal takú zdutú puberťačku do svojho filmu. Puberťačka som bola, zdutá som bola tiež, takže to bola rola ako keby šitá na mňa. A potom to už išlo jedno s druhým. Ty si kedy začala premýšľať nad kariérou gynekologičky?
No, najskôr som začala rozmýšľať nad tou medicínou a tento moment si presne pamätám. My máme rodinu na Morave a môj bratranec študoval medicínu. A ja si pamätám, keď sme k ním chodievali cez Vianoce, on sa vždy cez tie Vianoce učil a mal tam naskladané tie anatómie a mne ho vždycky bolo tak ľúto a povedala som si, že toto by som ja teda nikdy nechcela sa toľko učiť. A keď som bola v 7. triede, tak sme boli na promóciách v Brne a on tam stál na tom pódiu v takom tom čiernom plášti a povedali mu teda pán doktor a ja som si vtedy povedala, že a tuto aj ja chcem stať. Tak neviem prečo ten moment, ale to bol zlom, kedy som si povedala, že by som chcela byť doktorka. A čo sa týka tej gynekológie, to vôbec nebol zámer. Ja som chcela robiť onkológiu, pretože v čase, keď som bola na gymnáziu, tak som bola zaľúbená do chlapca, ktorý zomrel na leukémiu a vtedy som si povedala, že by som chcela pomáhať ľuďom, ktorí sú takto chorí. Len s mojou povahou som veľmi rýchlo pochopila, že tudy cesta nevede, že ja by som tam asi plakala s každým pacientom. A ja som vlastne išla takou vylučovacou metodou, že nebavilo ma to, ani to, ani to a ten okruh sa zužoval a v 5. ročníku som ako medička bola pri prvom pôrode a bol to neskutočný zážitok a ono vlastne pre mňa každý ten pôrod už aj ako gynekologičky bol neskutočný zážitok a vtedy som si povedala, toto je to, čo by som chcela robiť. Wow, zatleskajte. Môj okamih, kedy som sa rozhodla, že toto je to, čo by som chcela robiť, nebude taký ušľachtilý. Ja som totiž s pánom Jozefom Kronerom, s ktorým som natáčala ten prvý film, trávila aj voľné chvíle a išli sme spolu na také kúpalisko niekde pri Žiari nad Hronom a sme si tam dali deko a sme sa tam tak akože opalovali a to. A keďže ho všetci poznali, tak prišli za ním potom ľudia, že pán Kroner, prepáčte, že nemohli by ste sa nám prosím vás podpísať, tak donesli nejaké zdrapy papiere, čo si zobrali z bufetu. On dával autogramy a povedal, a toto je moja mladá kolegyňa, tiež nebude výborná herečka. A oni, že hej, no tak sa nám podpíšte aj vy. A ja prosím pekne, 13-ročná na kúpalisku pri Žiari nad Hronom, som trasúcou sa rukou na ten istý papier, ako bol podpísaný pán Jozef Kroner, písala, že Zuzana Vačková, ešte nemala som nacvičený podpis. Od tej chvíle som už samozrejme trénovala každý deň. A ja som sa takto podpísala a ten pocit toho, že ja raz budem slávna herečka, vznikol na tomto kúpalisku pri tomto prvom autograme a vtedy som sa rozhodla, že budem herečka. Takže áno. Nie je to taký šľachetný okamih, ale tak vieš ako, no, ten život sa každému vrbí svojou cestou. A aké to bolo pre teba, ako pre také mladé dievča, puberťačku, hrať s takými osobnostiami ako pán Kroner alebo pani Zimková? Ako mladé dievča, už je to za nami. Bolo to bohovské, ale ja som si to vôbec neuvedomovala, aké sú oni obrovské osobnosti, lebo ku mne sa vždy správali nesmierne úctivo a s veľkou láskou a nikdy sa do mňa nepovyšovali. Čiže ja som vedela, že sú nesmierne úžasní herci, ale v tom čase som ich iba občas videla niekde v televízii. Iba keď som bola niekde s nimi vonku na kúpalisku, alebo ja neviem, trebárs keď prišiel pán Kroner ku nám na chalupu a moja babička ho prvýkrát v živote uvidela naživo, skoro odpadla, tak som si uvedomovala, že naozaj sú to obrovské osobnosti a taká moja životná skúsenosť je, že s čím väčšou osobnosťou som sa v živote stretla, týmto bol skromnejší, obyčajnejší a empatickejší človek. Čím to bola taká rýchlokvasnejšia celebritka, alebo niekto, kto by veľmi túžil byť slávny a on si tu láskavo teraz vydupé ten rešpekt, tak tým to bolo také smiešnejšie a také neozajstné. Čiže pri týchto ozajstných veľkých osobnostiach to bolo nádherné a strašne prirodzené. A vlastne až keď som už sa stala teda takouto ozajstnou, vyštudovanou herečkou a niekedy som sa tak obzrela, že ako som ja vlastne začínala a keď som si uvedomila, že som začínala vo filme pána Štefana Uhera po boku Jožka Kronera, Milky Zimkovej a ďalších velikánov, tak som si povedala, že wow, Zuza, teda ty si mala ale že z pekla šťastie. A ty v tých začiatkoch tvojej hereckej kariéry, ty si ešte hrala vo filme Siedme nebo.
A tento film si myslím bol na tú dobu pomerne odvážny, pretože tam sa vlastne pojednávalo aj o úplatkárstve, o nedostatku lásky v rodine a takisto napríklad aj o interrupcii neplnoletého dievčaťa. Ty si vtedy vnímala, že natáčate niečo nie úplne štandardné? Čo sa týka týchto tém, musím povedať, že do môjho života vždy prichádzali tak nejak organicky. Nebolo to prvýkrát, čo som sa s touto témou stretla, pretože keď som mala 14 rokov, sme skúšali v divadle Ludus divadelné predstavenie, ktoré sa volá Jarné prebudenie. Napísal to Frank Wedekind. A ja som hrala Vendlu, čo bolo 14-ročné dievča, ktoré sa pýta svojej mamy: Mami, ako prichádzajú deti na svet? Lebo ona cíti niečo vo svojom tele, keď sa rozpráva s chlapcami, že sa tam deje niečo, čomu ona nerozumie. A mama jej povie: vieš, na to, aby sa mohlo narodiť dieťa, musí mamička ocka veľmi ľúbiť. Musia byť manželia, a keď sa naozaj veľmi ľúbia, potom sa narodí dieťatko. A ona s touto informáciou išla do lesa, kde stretla mladého muža. A keďže neboli manželia, ani sa neľúbili, tak jej bolo jasné, že dieťatko nemôže vzniknúť. A čo on robil, tak ona úplne tomu nerozumela, ale teda udialo sa všeličo a ona zostala tehotná a na konci tohto divadelného predstavenia prichádza babica, ktorá mi tam vlastne robí interrupciu, pri ktorej ja umieram, a takto sa vlastne tento príbeh lásky, nelásky, príbeh mladých ľudí, ktorí sa chcú od svojich rodičov dozvedieť pravdu, ktorí kladú otázky, ale rodičia nie sú schopní, nie sú pripravení odpovedať na tieto otázky, alebo ich nechávajú s tými otázkami samých iba s nejakými obrázkami alebo s nejakými knihami. A naozaj tam prichádza k veľkým tragédiám. Jeden chlapec tam spácha samovraždu, lebo nedokáže uniesť to, že si nevie nájsť dievča, a toto dievča zomiera pri interrupcii. Bolo to predstavenie, ktoré sme hrávali ešte teda za Sociku v Luduse, a to predstavenie sme mali vypredané, lebo mladí ľudia ho milovali, pretože krásne reflektovalo to, ako sa niekedy cítime taký osamotený s tými otázkami. Dnes v čase internetu, neviem teda, či to niekedy nie je aj na škodu, že naozaj dostávame odpovede všakovaké a nie vždy úplne fundované. Ale keď teda spomínaš film Sedmé nebe, tak teda tam tiež sme pertraktovali túto tému, ale neuvedomovala som si, že by to bolo niečo úplne, že prelomové, ale veľmi som sa tešila, lebo bol to krásny celovečerný film. Mimochodom, akože vždy tie natáčania, tie 2 mesiace niekde na Morave s tým filmovým štábom, a my sme tam vždy ako taká rodina, keď aj skúšame divadelné predstavenie, alebo keď niečo natáčame, tak tam vzniknú také krásne vzťahy, krásne priateľstva, čiže to bolo úplne úžasné. A potom ešte aj keď ten film priniesol úspech, tak toto bolo pre mňa s takou väčšou satisfakciou. Ty si hrala aj v množstve populárnych seriálov a ja naozaj, keď teda prvýkrát nejak prebehol kontakt medzi nami dvoma, tak ja som ťa odjakživa mala zafixovanú ako energickú Alicu z Paneláka. Ale okrem toho si hrala aj v Ordinácii v Ružovej záhrade, dokonca v Oteckoch, v Hornej Dolnej. Aké je to byť súčasťou naozaj takýchto dlhodobých televíznych projektov? Dobre, nie je naša cieľová skupina, ten chlapec, ktorý tu zýval. Byť súčasťou úspešného projektu je bohovské. Alicu z Paneláku som milovala. Do dnešného dňa sa mi stáva, že mi na sociálne siete príde, že pani Vačková, zasmejte sa ako Alica, prosím vás, zasmejte sa. Tak, to už pomaličky teda nerobím, ale vždy mám z toho radosť. Horná Dolná bol krásny projekt v nádhernom mieste s úžasnými ľuďmi, rovnako Panelák, ale pozri, život ide ďalej. Akože svetská sláva, polná tráva, chvíľu ste v kurze, všetci vás poznajú, oslovujú vás na ulici, vy ste tá Alica. A potom na chvíľočku to ide zase tak dolu a zrazu, napríklad teraz v podstate účinkujem iba v nejakých takých drobných veciach v slovenskej televízii, čiže teraz ako keby som, dá sa povedať, na takej tej televíznej sinusoide niekde dolu. Minule sa so mnou rozprávala taká novinárka, pýta sa ma, pani Vačková, čo vy teraz robíte?
A ja hovorím, no, vtedy som ešte učila na konzervatóriu. No tak učím na konzervatóriu herectvo, učím tam aj umelecký prednes a techniku javiskové reči. A ešte niečo robíte? Ja hovorím, áno. Skúšam teraz nový muzikál a hrám v muzikáli Mamma Mia, hrám v divadelnom predstavení Zajačík, hrám v predstavení Klimaktérium. A už nerobíte nič iné? Robím sociálne siete, mám 1 500 000 ďalších aktivít, občas niečo moderujem. Ježiš, tak málo roboty máte. A v telke nič netočíte? Hovorím, no nie, nerobím teraz žiadny seriál. A vyšiel článok, už o ňu nikto nemá záujem. 20 predstavení do mesiaca, každý večer som na javisku, behám s vyplazeným jazykom, ale už o ňu nikto nemá záujem. Veľmi ľahko sa dávajú takéto nálepky. Inak bulvár je čarovný. Teba ešte neobjavil? Aj. No, akože je to bohovské, lebo napríklad, keď prídem niekde na premiéru a odfotia ma, tak aký vyjde článok? Pretrčala sa na premiére. A podobne. Alebo keď, ja neviem, naskúšam muzikál Vyznanie, napríklad naposledy. Keď skúšame divadlo, tak chodíme 3, 4, 5 mesiacov do práce podľa toho, aký je to náročný projekt, kde sa učíme spievať, tancovať a sme na javisku a skúšame približne 6 hodín denne a takto chodím do práce 4 mesiace. Za to nedostanem ani cent. Potom idem hrať predstavenia a keď odohrám 10 predstavení, tak potom novinári napíšu zhrabne 1000. Takže, áno, takže doma mám hrable a po večeroch sa učím hrabať. A okrem toho všetkého, ty si bola súčasťou aj relácie Tvoja tvár znie povedome. A tam dokonca si jedno kolo vyhrala s pesničkou od Cher. Aká bola toto pre teba skúsenosť? Pretože naozaj klobúk dole pred všetkými, ktorí v tejto relácii účinkujú. Ja si to teda neviem osobne predstaviť. No takto, klobúk dole pred všetkými, ktorí zachraňujú životy. Vieš, ktorí rozumejú ľudskému telu. Ktorí, keď prídem s nejakými symptómami, porozprávam, tak už dopredu vedia, že čo asi môžu v tom tele čakať a čo by mi asi poradili, aby som sa zbavila nejakej bolesti. Hej? Čiže klobúk dole pred všetkými ľuďmi, ktorí sa vyznajú v tomto. Moja branža, moja práca je pre mňa nie až taká zložitá a náročná, ako to vidíš ty, pretože ja to robím celý život. Ja keby som mala ísť do gynekologickej ambulancie, tak nechcete to vidieť, hej? Neviem, čo by som vám hovorila. Asi by som si s vami vždy len tak pokecala. Čiže ja sa neviem predstaviť, aká je zodpovednosť na tvojich pleciach. To, že my sme sa mali naučiť nejaké pesničky, zaspievať, zatancovať, bolo pre mňa nesmierne zábavné, zaujímavé. Ja som to brala ako jazdu na husenkovej dráhe. Niečo sa mi podarilo, niečo sa mi nepodarilo, niečo ma bavilo, niečo ma nebavilo. A Cher, if you wanna know if he loves you so, it's in his kiss. That's where it is, oh yeah. Tam so mnou spievala aj moja dcéra, to bolo pre mňa strašne zábavné, lebo ona tam robila takú tú maličku, ktorá tam so mnou tancovala, takže o toto bolo krajšie. Vidíš, že ja si nosím deti do roboty. Ty vlastne aj nahrávaš zaujímavé podcasty s názvom Zvedavá Zúza, čiže ešte robíš predsa niečo navyše a mne sa páči, že ty si tu vyberáš veľmi zaujímavých hostí a keď si robila rozhovor s Adelou Banášovou, tak ona ti povedala, že dúfa, že sa jej niečo múdre spýtaš. A práve toto sa mi na tebe veľmi páči, že ty tých ľudí nevyberáš prvoplánovo, aby to bola teda celebrita, ale aby to vždycky boli ľudia, s ktorými si máš čo povedať. Ale mala si občas aj hostia, s ktorým naozaj, že nebolo o čom, alebo si mala pocit, že musíš ťahať tie otázky späty a tešila si sa na to, kedy to nahrávanie skončí? Áno, mala som aj takého hostia. Apropo dnes, pred týmto dnešným večerom som chcela robiť rozhovor do Zvedavej Zuzi aj s ľudskou, ale to by bolo príliš, lebo na to potrebujeme mať kľud. Ja sa rada rozprávam s mojimi hostiami v priestore, ktorý je pre nich prirodzený a kde sa cítia dobre.
a rada ich nechám rozprávať o tom, o čom chcú oni sami. Čiže napríklad, ak položím otázku, čo považuješ za svoj najväčší úspech, tak či sa vyberú do práce, alebo budú hovoriť o rodine, alebo o nejakých svojich vnútorných psychických víťazstvách, to už záleží na nich. A áno, stalo sa mi niekoľkokrát, že som robila rozhovor s hosťom, ktorý mal zamknuté svoje komnaty. Nechcelo sa mu púšťať ma nikam. Na všetky moje otázky odpovedal len tak, akože tak veľmi všeobecne. Bola to trošku škoda, ale zase nič sa nedá robiť. Ja nechcem nikoho nútiť ani ho nejakým spôsobom tlačiť do toho, aby bol otvorený a úprimný. Sú niektoré osobnosti, ktoré mi napríklad povedali, že sa boja so mnou robiť tento rozhovor, lebo sa boja, že by povedali niečo, čo by možno nakoniec nechceli, aby ste vedeli a tak povedia, že vieš čo, Zuzi, akože páči sa mi, ako to robíš, ale ja sa to bojím. Ja toto nechcem. Napríklad robila som rozhovor s Mírom Jarošom, inak zvedavá Zuza aj na YouTube. Tam sa môžete prihlásiť na odber. Ale nemusíte, samozrejme, toto všetko berte s veľkým nadhľadom. Robila som rozhovor s Mírom Jarošom a to bol tak krásny, hlboký rozhovor. Tak krásne sme spoločne vlastne išli do jeho duše, pustil ma, otvoril svoje 13. komnaty a aj sme v istom momente si tak spoločne aj poplakali. Bolo to veľmi, veľmi pekné a veľmi sa teším, keď nastane takéto súznenie duše, kedy nastane taká tá vibrácia, kedy sme na tej jednej vlnovej dĺžke a celé to tak plynie a už len vidím, ako kameraman mení ruky s tou kamerou, lebo už ho boli chrbát a pozriem, koľko už ideme, po 40 minút, Zuzi, už za chvíľku nebudeme mať baterku, už musíš končiť. Tak mám rada tie chvíle a teda ty si mi prisľúbila rozhovor, ale teda rozhodli sme sa, že ho spravíme niekde v tvojej gynekologickej ambulancii, aby to bolo miesto, kde sa cítiš dobre, kde si doma a kde je možno fajn pre ľudí, ktorí sa potom na ten rozhovor budú pozerať, aby vedeli, ako to vyzerá, na čo majú byť pripravení, keď prídu do ambulancie. Ja som niekedy prekvapená tým, že na tom TikToku mám veľmi veľa veľmi mladých followerov, ako im treba niekedy vysvetľovať také tie úplne jednoduché základné veci, ako sa niektorých vecí obávajú, ako napríklad návšteva gynekologickej ambulancie. Dobre, takto. Ruky hore, kto rád chodí do gynekologickej ambulancie. Tak áno. No, dobre, kto chodí napriek tomu, že to nie je jeho najobľúbenejšia disciplína? A kto nechodí, muži nemusia dvíhať ruky. Ja som bola veľmi prekvapená, keď robila som takú kampaň, ktorá vysvetľovala ľuďom, čo je to rakovina krčka maternice, prečo sú veľmi dôležité preventívne prehliadky, ako vlastne tá prevencia dokáže v tom site zachytiť tie problémy v počiatkoch. A chodili sme aj po Slovensku, kde sme robili takéto, nazvime to prednášky, alebo takéto rozhovory s ľuďmi. A bolo pre mňa šialeným zistením, ako veľa žien, ktoré sú v mojom veku alebo staršie, keď sme položili otázku, kedy ste boli naposledy u svojho gynekologa, tak odpoveď bola: od pôrodu môjho posledného dieťaťa som u gynekológa nebola. Hrdo prehlási pani, ktorá má 65 rokov. A toto mi príde úplne hrôzostrašné, ako niekedy ľudia nerozumejú vlastne tomu, čo si spôsobujú niečím takýmto. To áno, s týmto sa žiaľ naozaj stretávame v tej ambulancii a tých žien je pomerne veľa. Aj napriek tomu, že na tú preventívku každá žena má nárok raz ročne, tak oni nechodia a keď sa ich spýtam prečo, tak jednoducho povedia, že nemali ťažkosti, čiže nie je dôvod. A práve tu nechápu ten názov preventívka, že my keď robíme niečo preventívne, tak samozrejme ten prínos je oveľa väčší, ako keď niečo robíme už vtedy, keď je nejaký problém. A na Slovensku naozaj myslím si, že ten screening rakoviny krčka maternice máme veľmi dobre podchytený. V iných veciach síce so svetom zaostávame, ale v tej gynekológii, čo sa týka diagnostiky, sme naozaj, myslím si, že na tom veľmi dobre.
máme k dispozícii očkovanie proti HPV vírusu, ktorý vlastne spôsobuje tú rakovinu krčka maternice. A napriek tomu ten záujem nie je a ja samozrejme nie som nejaký veľký propagátor vakcinácie, ale čo sa týka krčka maternice, tak tam naozaj som za, pretože ja sama som zaočkovaná a keď je možnosť chrániť či už dievčatá, ale toto očkovanie je možné dať aj chlapcom, tak prečo nie? Je to samozrejme v dnešnej dobe, myslím si, veľmi dobrá vec, obzvlášť vzhľadom na to, že tí mladí ľudia veľmi skoro začínajú pohlavne žiť. Nie je úplne raritné, keď mám v ambulancii 18-ročnú kočku, a teda riešime pomerne ťažký nález na krčku a ona mi povie, že mala 7 sexuálnych partnerov. Čiže ale na tých sociálnych sieťach, zase sa k tomu vrátim, som mala na túto tému príspevok a tam teda jedna pani mi to nandala, že čo mňa do toho, koľko ona mala sexuálnych partnerov. Čiže vieš, aj to, že ja som gynekológ, musím si dávať na tej ambulancii veľmi veľký pozor, čo sa pýtam, ako sa pýtam a veľmi veľký pozor, čo a ako komu vysvetľujem, pretože nie každá žena chce počuť. A to je potom veľmi ťažké. A keď sme pri tej prevencii, tak teda ja by som dala tiež otázku, či chodíte, alebo teda viete o tom, že každé 2 roky máte nárok na sonoprsníkov alebo po 40-ke na mamografiu, že či sa zúčastňujete? Áno. Tak to je super. No a keď sme teda v tých ženských témach, zostaňme. Ty a ja a klimakterium. To je téma, ktorá nás spája. A ja som premýšľala, že či túto tému otvoriť, pretože niektoré ženy, keď sa sem chystali, tak premýšľali, či prísť. Oni sa ma nepýtali, že čo sa budeme rozprávať. Oni automaticky, keď vedeli, že tu budeš ty a ja, to sa ma netýka. Ale ja si myslím, že práve to klimakterium rozdeľuje to ženy možno na 3 skupiny. Tých, ktorých sa to týkalo alebo bude týkať. A takisto muži sú manželia žien, ktorých sa to týkalo alebo bude týkať. Čiže sa to týka každého jedného z nás. No, ja to klimakterium rozoberám z trochu inej strany, ty trochu z inej. Myslím si, že ty máš na starosti tú príjemnejšiu stránku, pretože vy vlastne už teraz po Slovensku chodíte s druhou časťou tohto muzikálu alebo divadelného predstavenia a vy o pomerne vážnych témach rozprávate s nadhľadom, robíte si zo seba srandu a vlastne podávate to obdobie, ktoré nie je v živote ženy úplne šťastným, takým spôsobom, že vlastne z toho predstavenia odídeš s dojmom, že veď to bude celkom sranda. Názov našej komédie je, že klimaktérium a čo? Myslím si, že to a čo je tam veľmi dôležitým dovedkom, lebo naozaj a čo? Ako nedá sa to preskočiť. Ako každej sa to týka, alebo bude týkať, alebo sa aj to týkalo. A ako spievame v závere predstavenia, všetky jeden problém máme, klimaktérium. Všetky už prežívame, klimaktérium. No a čo, predsa nič netrvá večne. Na čo piť, nechty hrísť, radšej zasmiať sa srdečne. Klimaktérium. A čo? Áno, treba sa zasmiať na týchto veciach. A my keď sme skúšali jednotku, tak tam pertraktujeme témy návaly. Bavíme sa o tom, že ten sexuálny život už nie je taký, aký bol predtým. Bavíme sa o tom, že sme nervózne, že nevieme v noci spať, že zabúdame a celé to ešte, že nám rastú fúzy. Ale to len tak tajne, to nikomu nehovorte, to si ticho doma vytrhnite. Keď máte nejakú dobrú kamošku, lebo keď nenosíte okuliare, keď sa líčite, pozor, môžete niečo prehliadnúť. Takže buď mať dobrú kamošku, ktorá sa na vás díva s okuliarmi a žmurkne a má pinzetu a pomôže vám.
Alebo pri líčení niekedy dať taký ten kontrolný pohľad s okuliármi dámy. To akože dobrá rada. Čiže preberáme naozaj všetko a nehambíme sa za to. V ďalšej časti trebárs pertraktujeme aj tému inkontinencie, manželov, ktorí už nemajú veľký záujem o intimný život so svojimi manželkami a tak ďalej. A viete, že humor je korením života a toto naše predstavenie vlastne hrajú v Poľsku už viac ako 15 rokov. Pani Alžbeta Jodlovská je autorka, ktorá to napísala a dostala dokonca cenu ministra zdravotníctva Poľskej republiky za to, že priniesla túto tému na javisko. A my po odohratí predstavenia, kde teda niekedy naozaj sa obávame o zdravie našich diváčok, lebo počujeme také tie kvílivé, zavíjavé, dlhé smiechy, až sa tak na seba pozeráme, si hovoríme, choďte jej niekto pomôcť, rozdajte plienky, lebo toto si tu cvrkne radom všetko v tom publiku. A hrozne sa z toho samozrejme tešíme. A po skončení predstavenia mávame autogramiádu. A samozrejme, že nám veľmi dobre padne, keď počujeme z úst žien, ale aj ich mužov, že ďakujeme, veľmi dobre sme sa zabavili. Tak neviem zabudnúť na okamihy, kedy trebárs tak tichšie príde po skončení predstavenia pani, ktorá sa len tak akože tichučko na nás pozrie a povie ďakujem, veľmi ste mi pomohli, ďakujem. A aj mnohí muži, ktorí vidia toto predstavenie, prídu a povedia, a viete, že teraz tej mojej žene zrazu nejak lepšie rozumiem? A viete, že to, čo som nechápal a čo ma iritovalo a kvôli čomu sme sa hádali a nevedeli sme to doma pomenovať, tak zrazu je to jasne pomenované, zrazu viem, že to nie je iba nejaký vrtok mojej ženy. Zrazu viem, že áno, prechádzajú si tým všetky ženy, ktoré sú plus minus v tomto veku a množstvo mužov nám po skončení tohto predstavenia povedalo ďakujem, možno ste nám aj zachránili manželstvo. A toto si myslím, že je takým krásnym posolstvom, že je fajn prísť do divadla a odtabuizovať niektoré témy, zasmiať sa, urobiť si srandu sami zo seba, ale to, myslím si, čo je základné, je to, že my o tom hovoríme a komunikujeme to. My z toho javiska vám to do toho hľadiska pošleme, ale potom je veľmi dôležité, aby aj tí, ktorí sedia v tom hľadisku, to poslali k tým, s ktorými doma žijú. Preto keď som si prečítala názov našej debaty, že to bude nielen o ženách a nielen pre ženy, tak som sa veľmi potešila, pretože si myslím, že o týchto našich ženských témach treba hovoriť s tými mužmi, ktorých máme po svojom boku, aj so svojimi deťmi, aj so svojimi blízkymi, aj céry s mamami a mami so svojimi cérami. A to je možno ešte ako keby taký odkaz naspäť k tej téme, že keď ti príde do ambulancie 18-ročné dievča a má nejaké problémy, je strašne dôležité, milé mami, aby sme s našimi dcérami hovorili úprimne a otvorene, aby sme nemoralizovali, aby sme seba nedávali na piedestál a nimi nepohrdali, ale aby sme vytvorili bezpečné prostredie, kde tie dcéry môžu s nami hovoriť naozaj o všetkom, aby nemuseli diskutovať o problémoch, ktoré ich trápia s kamoškami, ale aby my sme boli pre nich tie osoby, ktorým môžu dôverovať a budú vedieť, že ich nikto nebude súdiť, nikto ich nebude sa nad nich povyšovať. Ja viem, že keď naše deti robia sprostosti, že nás bolí srdce a najradšej by sme ich prefackali a vrátili čas naspäť. Ale to sa nedá. Tak aby sme k tým ženám v tom našom okolí boli tými bezpečnými prístavmi, kde môžu byť samé sebou. A ja by som sa znova vrátila k tomu klimaktériu, ako si ty hovorila, že treba o tom hovoriť. Naozaj táto téma, myslím si, ešte stále je pomerne tabu. A ženy sa o tom boja hovoriť. Ja to naozaj vidím v tej ambulancii, že ja musím dávať cielené otázky. Keď mám pani, ktorá vlastne už je po menopauze, tak a spýtam sa jej, že z toho gynekologického hľadiska, či je všetko v poriadku, tak ona povie, že áno a ja teda začnem potom dávať cielené otázky, návaly tepla, nejaké nočné budenie, zmeny nálad, ťažkosti pri pohlavnom styku a ona tak len mávne, že však ten som už nemala 2 roky
A musíš spozorniť proste, že prečo, hej, ja chápem, že sú ženy, ktoré sú samé, ale oni jednoducho nežijú intimne, pretože sa boja. Vďaka tým ženským hormónom, že žena v prechode ich má menej, podstatne menej ako v tom plodnom období, tak samozrejme ten pohlavný styk nemusí byť pre ňu úplným potešením, ale môže byť pre ňu bolestivý a ona sa mu samozrejme potom vyhýba a dostáva sa do takého veľmi nepríjemného kolotoča, kedy potom vlastne to vytvára samozrejme napätie v tom manželskom páre a tí dvaja ľudia sa navzájom odcudzia. A tu by som takisto chcela apelovať, ak je tu medzi vami niekto, kto má takéto ťažkosti, ktoré súvisia s obdobím ženského prechodu, alebo máte vo svojom okolí niekoho, tak nehanbite sa o tom hovoriť, minimálne teda so svojimi gynekológmi. Na všetko existuje liek, ak to môžem tak povedať, alebo teda kde je vôľa, tam je cesta. V dnešnej dobe si naozaj veľmi pekne dokážeme pomôcť a ten prechod sa netýka len tohto, ale veľmi ďalších vážnych prejavov, ako je rednutie kosti a keď tá žena mlčí, dokonca nám tie ženy ani nepriznajú, že oni už nemajú menštruáciu, oni to ešte stále považujú, ako keby to bola hanba. Ako napríklad, keď si ja zaspomínam, ja v mojom veku, keď som dostala menštruáciu, mala som 10 rokov a pre mňa to bola hanba najväčšia na svete. A teda priznala som to mojej mame a ja som vedela, že to raz príde, ale nebola som na to pripravená tak skoro. A moja mama mi teda vysvetľovala, ja si pamätám z toho jednu vec, že mi povedala, že no, tak teda. A teraz už môžeš mať bábätko. A proste ja v tých 10 rokoch som sa na ňu dívala a potom som už nepočúvala. A pamätám si, čo som povedala ja jej, že som jej povedala, ona ešte hovorila teda, že každá žena má menštruáciu, to je úplne normálne. A ja som jej povedala, nie, Cindy Crawford menštruáciu určite nemá. Tak, čo ty a klimaktérium? Týka sa to aj teba? No, nie, mňa sa to netýka, lebo ja nestarnem a nikdy nebudem. Jasné, že klimakterium je obdobie, ktorým som si už v podstate prešla a vďaka našej komédii Klimakterium som na to bola úplne krásne pripravená. Vlastne, ak to prichádzalo, tak som to už iba, že jasné, toto je ten nával, díky, už viem, o čom spievam. Tak ako si spomenula, že sa vyhýbame niektorým témam, lebo sú pre nás naozaj príliš intimné, ja neviem, téma inkontinencie, alebo tak ako si spomenula tieto témy, ktoré sa, teda problémy, ktoré sa objavujú v spálni v určitom veku. Komunikácia s partnerom a s niekým, komu dôverujem, je si myslím v tomto najdôležitejšie. Pokojne prídite na naše predstavenie, lebo tam si s nami môžete o tom pokecať, keď budete chcieť, lebo my tomu všetkému rozumieme a my sa za to nehanbíme. Lebo my vieme, že dobre, niektoré možno majú všetky prejavy, niektoré nemusia mať všetky prejavy, ale verte, že keď prídete do gynekologickej ambulancie, tak pani doktorka bude vedieť, že je to normálne. A nehanbíme sa za to, že chceme mať intimný život. Netvárme sa tak, ako sa zvykneme tváriť pred deťmi, alebo ako by si to niektorí prijali, že vlastne pohlavný styk sme mali naposledy, keď sme robili posledné dieťa. To tak nie je. Má niekto styk aj potom? Ruky hore, prosím vás. Kto mal styk potom, ako urobil posledné dieťa? No. Ale hanbite sa mi zodvihnúť tie ruky. Chápete to? Ale veď to je pre Boha živého normálne. O čom sa krúti, okolo čoho sa krúti tento svet? Povedzte mi. Za všetkým hľadaj ženu. Láska, vzťahy, city. Kam smeruje tá láska? Keď tá láska funguje tak, ako by láska fungovať mala a mohla, tak predsa smeruje aj k tomu nejakému fyzickému kontaktu medzi tými dvomi osobami. Nemusíme hovoriť iba o mužoch a ženách. Je to normálne. Tak toto má byť, tak sa za to nehanbíme, že aj vo vyššom veku potom túžime. Kto potom túži, ruky hore? Dobre, nemusíte. A keď prídu ženy do tvojej ambulancie, tak nehanbite sa povedať na rovinu, pani doktorke, ako to je.
Mne sa veľmi páčia tvoje príspevky, kde sa nebojíš hovoriť aj o rôznych absurdných situáciách alebo o nejakých takých zvláštnostiach, ktoré v tvojej ambulancii máš. Včera som bola na rodinnej oslave, môj vnuk mal včera 4 roky. A s jeho mamičkou, s Katkou sme preberali aj také rôzne pracovné veci a niečo sa ma pýtala práve na teba, Ľudská, a tak ja hovorím, že no tak pošlem ti nejaké príspevky zo sociálnych sietí, aby teda si sa lepšie pripravila, lebo dnes tu chcela so mnou byť na rozhovor s Ľudskou a poslala som jej tvoj vianočný príspevok o takých rôznych zvláštnostiach, ktoré vo svojej ambulancii riešiš. Si už pripravená aj na takéto zvláštnosti? Môžem to prečítať? Ten príspevok chceš? Kľudne, je zavesený na sociálnej sieti. Ja presne viem, že kam mieríš a asi myslíš o tých nevšedných veciach. Áno. Ktoré si ženy dokážu dať do pošvy a to naozaj by ste sa teda čudovali. Ja som tam teda menovala toho veľmi veľa a neviem prečo sa tie ženy chytili jedného. Bolo to pred Vianocami a teda ja osobne som sa s tým nestretla, ale poznám pani gynekologičku, ktorá na pohotovosti ošetrovala pani, ktorá teda tam dole si dávala nejaký druh ryby. A bolo to pred Vianocami. A mne sa zdalo fajn tam teda nenapísať, že ryba, ale kapor. A toho kapra sa všetci chytili. A neviem, no, tak asi od teraz, keď budem jesť kapra, tak sa mi to fakt bude spájať s touto asociáciou. A myslím si, že aj niektorým z vás. Čo sa týka takých tých otázok v ambulancii, tak ja veľmi rada, a ja som to hovorila aj v Bratislave, keď sme mali tú debatu, ja mám takú veľmi obľúbenú moju pacientku, ona už sa bude blížiť k 90-ke a ona chodí teda veľmi pravidelne na preventívku, chodí veľmi elegantne oblečená, vždycky má perlový náhrdelník, náušničky a vždycky ju manžel odprevadi, čakajú v čakárni a teda každý rok urobíme to, čo treba a keď bola prvýkrát, tak ona sa tak usadila a tak akože mi ukázala. Asi mala pocit, že nás tam niekto počúva, alebo chcela mať taký pocit väčšej intimity, si ma tak... Mama, kedy skočíte? Už asi má toho dosť. A ja som sa teda tak naklonila, že čo? A ona mi hovorí, že pani doktorka, keď ten môj starý to chce stále. A teraz viete, no musíte si zachovať aj vážnu tvár. Šťastné dieťa. A musíte naozaj odpovedať vážne a ono niekedy takýmto otázkam čelí aj môj manžel a ja verím teda tomu, že pre neho to nie je úplne príjemné. Ale hold, je to naša práca. Čokoľvek, čo sa v tej gynekologickej ambulancii spýtate, vám nemusí byť trápne naozaj a vytiahneme aj kapra, keď treba. No, tak ako tvoj syn povedal, že kedy to už skončí, nás učili, že každé predstavenie musí byť urologicky únosné. Takže mám taký pocit, že už ideme 1,5 hodiny, že teda naozaj, chceli sme vám dať aj priestor na otázky. Ľudská, môžem vyzvať ľudí, že ak sa chcú niečo pýtať, nech kľudne. Ak sa chcete niekto niečo spýtať, povedzte to teraz, ak nie, mlčte navždy. Máte niekto nejakú otázku, priatelia? Lebo naozaj čas tu zbehol, ani neviem ako. 1,5 hodiny, ktorú sme chceli rozprávať, sa nám blíži ku koncu, teda nechcem o tom nejak akože rozhodovať, ale ak máte otázky, povedzte ich. Áno, kľudne premyslite si. No, ja tu mám na teba pripravených 8 bodov, ktoré som chcela rozobrať a skončili sme pri 3. Čiže myslím si, že úplne v pohode by sme túto akciu ešte mohli zopakovať, ak teda samozrejme bude záujem, bude vôľa z tvojej strany. Ale predsa len ešte by som niečo ťa chcela vyzvať, aby si mi povedala k tomu tvojmu krédu. Mienka o sebe je vysoko návyková. Mienka o sebe.
V divadelnej hre Zajačík má hlavná postava túto repliku. Mienka o sebe je vysoko nákazlivá. Pretože to, čo v sebe nosíme, tak to dávame aj na vrch a to si potom o nás ľudia myslia. Môže prísť nádherná, štíhla, 25-ročná žena, ktorá by mohla robiť normálne, že top modelku, ale keď si ona o sebe bude myslieť, že vyzerá príšerne a že aj tak o ňu nikto záujem nemá, že aj tak neúspeje, lebo na to nemá, tak presne to sa stane. Nikto o ňu záujem mať nebude a ani neúspeje, pretože ona to v sebe nosí. A aj keď nemáme predispozície fyzické také, ako majú modelky, aj keď už nemáme 25 rokov, ale napriek tomu sa ľúbime a myslíme si o sebe, že sme najlepšie, aké len môžeme byť, tak určite aj ľudia, ktorí sú okolo nás, prevezmú toto naše myšlienkové nastavenie, pretože tá mienka o sebe je naozaj vysoko nákazlivá. Takže milé dámy a milí páni, ak by som niečo na záver chcela povedať také, čo by som chcela, aby ste si z tejto našej dnešnej debaty zobrali, je: berte sa taký, aký ste, milujte sa taký, aký ste a potom vás budú milovať aj všetci, ktorí sa na vás dívajú a ktorí s vami žijú.